v prípade, že by... Ale pán sa to robil zase na iný systém. No, že nechám mu zabúkať. To je vlastne tá jedna noc, hej. Preto som bol rád, že minulý rok vlastne s tými všetkými skúšky by to chcel dať proste. A tak rok som bol nechýbali 2 hodiny, alebo sa prišiel som to s pancom. No aj ja, on iba v letný semestr sa to zapísal. Aspoň nás. On počuje s tou diplomovku, ako? Ja nie som na telefóne, ale ďakujem.